Čauko! Vítame vás pri našom ďalšom videu, ktoré tentokrát bude zase s mojím bratom. Prosne. A toto video sa volá Lemon Challenge. Vlastne je to o tom, že musíme zjesť citrón, ktorý tu máme. Dali sme si každý taký maličký, lebo je to fakt hnusné. Chceli sme, že každý zje dva také, ale keď sme to skúšali, tak sme to skoro dovracali, no. Tak, no a vlastne ten, kto vyhrá, tak nič, a ten, kto prehrá, tak prehral. A ten, kto vyhrá, dáva tomu, ktorý prehral, tak on dáva nejaký hnusný drink, bo namieša. A ten, kto prehral... No dobre, vysvetlím vám to. Takže ten, kto vyhrá, namieša tomu druhému, ktorý prehral, nejaký hnusný drink a ten, kto prehral, ho musí vypiť. Dobre? Takže môžeme ísť na to. 3. Fuj. Poďme už, nech to mám za sebou. 3, 4. Ha! Fuj! Ukáž, už si ho zjedol? On ho žužle, aby tú šťavu to vyúzal, ja to nedám dosť, proste ja to nezvládnem. Fuj! Fuj. Ja som to prehltol. Ty si to zjedol? Ešte mám kúsok. Ja to nezjem. Hotovo! Hotovo! A ja. Takže som vyhral. Nie, ja som vyhrala, ja som to zjedla. Ria. Ona to nezjedla. Šéf kuchár! Ideme na to. Pohár, cukor, voda, jablko, trocha štiplavého, ringlota a drink je hotový. Máme špecialitku. Je tam vodík uhličitý. No dobre, páči sa a môžeš ísť. Fuj, to pachne jak ocot. Ale ocot nemáme. Nemáme, čo? Máme. Ja si z toho asi dovracam, ja to neviem. No rob, budeš to mať za sebou. Hej, Moc? trocha. Tak asi moc. Ty tam dal vodu? Vodu si predstav. Musíš to vypiť. Ja by som to do seba šupol. Tak, to že. Neverím. Ja to... Fuj! To sa nedá piť, nedá sa to piť, ochutnaj to. Cukrík tam je. Ja si to vrácam. Neštipe. Ale on tam zmiešal jak sol, cukor a vodu a ono to
Dobre, mám povedať ingrediencie. Takže bola tam sol, cukor, štiplavé koreniny, potom tam bolo jablko, kôstky od melóna a ringota. Ringlota. Chutila? A voda. Chutila? Musíš to vypiť. Veď som sa skoro dovracala, to je dobre. No dobre, není odvážna. Aj tak som vyhral. Takže... Vypij to. Ďalšie víťazstvo? No. Nie. Mohla si to ty vypiť. Dobre, takže... Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment, zdieľať. Druhá strana. Ešte. Diera tam je.